Čaute, akurát som v lese a je ráno, krásne ráno, je asi 7 hodín a 50 minút a začína krásny deň. Trošku je chladno, ale to vôbec nevadí. Akurát ma napadla jedna krásna myšlienka, s ktorou by som sa rád podelil a myslím si, že to môže pomôcť mnohým ľuďom v ich živote a nenechám si to pre seba. Takže jedná sa o to, že mnoho ľudí sa snaží čo najviac splniť za čo najkratší čas. Netýka sa to len cvičenia, ale celého života, nejaké pracovné úlohy, výkonnostné úlohy a tak ďalej. A v podstate zabudli sme na to, že čas je relatívny a niekedy nám to lepšie myslí a niekedy nám to myslí horšie a nemôžeme brať čas ako nejakú komoditu, ako nejaké proteínové tyčinky položené niekde v obchode alebo jednoducho zelenina naukladaná v regáli. Nemôžeme tak brať náš čas. Čas je niečo, čo je veľmi vzácne, je to, čo máme najvzácnejšie. Nie je to komodita. Čas nemôžete brať ako komoditu, ale čas berte ako niečo, čo vám vie pomôcť a vie vám pomôcť v tom, že viete ho dobre využiť, ale pozor, tu je taká jedna zrada alebo paradigma. Nesprávne pochopenie manažmentu času je o tom, že nemôžete brať čas ako nejaký produkt. Toto je tá najväčšia chyba, ktorú môžete urobiť z dôvodu toho, že, ako som povedal, čas je relatívny. Niekedy máte lepšie myslenie, kreatívnejšie myslenie a niekedy máte analytické myslenie a nie vždy vám to myslí na 100%. Preto by som vás chcel informovať o tom, že neberte čas ako komoditu. Na to, aby ste to dobre vnímali, nesmiete zamieňať svoj čas za peniaze. Musíte sa skôr snažiť vymeniť myšlienku za peniaze. To znamená, že dôležitá je myseľ, dôležité sú myšlienky, myslenie a nie čas. Dôležité je manažovať myšlienky. A tie myšlienky neprichádzajú každú chvíľu v rovnakom počte. Musíte sa vedieť nastaviť podľa určitého kontextu, podľa vašej energie, podľa vášho prostredia a časových možností. Koľko máte času. Čiže je dôležité vedieť vnímať to, čo aktuálne cítite. To znamená, máte určitú dávku energie, máte určitý časový priestor, máte nejaké cítenie. Ak sa cítite na analytické myslenie, robte analytické myslenie. Ak sa cítite na kreatívne myslenie, robte kreatívne myslenie. Ale dôležitá je myšlienka. Veľmi veľa ľudí si zamieňa alebo robí chybu v time managemente, v časovom manažmente v tom, že chcú čo najviac zdôrazniť produktivitu. Že urobiť vysoký výkon za krátky čas. Ale to tak nefunguje. Veľmi veľa ľudí môže urobiť nejaký produkt, to znamená urobiť nejakú štúdiu alebo nejaký projekt, ktorý síce strávi pri ňom veľmi veľa času, ale nebude efektívny. A iný človek môže stráviť pri tom toľko isto času, dokonca by som povedal, že aj toľko isto, dajme tomu v tom projekte, v tom napísanom projekte bude mať slov, ale bude mať inú hodnotu a urobí to iný výkon. A v čom je rozdiel? No v myslení. Niekto má dobrú myšlienku a tá myšlienka nepríde len tak. Nepríde len tak z toho dôvodu, že vy máte teraz čas a
že chcete tú myšlienku teraz. Ona nepríde. Takže na toto si treba dávať obrovský pozor a nezamieňať si čas ako komoditu, že presuniem niečo, žehličku z bodu A do bodu B, alebo nejaký produkt, hej, nejakú súčiastku z bodu A do bodu B, do bodu C, do bodu D. Tak toto nefunguje v hlave. Ak chcete byť produktívni, tak musíte manažovať myslenie a nie čas. Toto je si dôležité uvedomiť. Toto som vám chcel povedať, že neberte čas ako produkt, ale berte myšlienku ako produkt. A dôležité je myslenie, aby sa vám zvýšila produktivita a nie čas. Čas vám nezvýši produktivitu. Produktivitu vám zvýši lepšie myslenie. Toto bola tá hlavná myšlienka, ktorú som vám chcel odovzdať a idem ďalej behať. Takže čaute.